V tomto videu vám chcem ukázať program VCDS. Software je tento, čo sa týka hardwareu, teda kábel s diagnostikou, tak to si môžete zohnať niekde na bazáre, použite niečo lacnejšie. Ja vám dneska ukážem konkrétne tento software, jak v ňom pracovať, čo všetko dokáže. Poďme rýchlo na vec, nebudem tu nejak zdržiavať. Naštartujete si program, pripojíte zariadenie, vyberiete si jednotku vozidla, v tomto prípade stále pracujem s mojou dvojkovou Octaviou. Dajme tomu, že by som chcel vypnúť po výmene zadného osvetlenia na EŠPZ-ku, že by som dával namiesto halogenových žiariviek ledkové, tak stále mi to bude na prístrojke vyhadzovať chybu. Musím ísť do centrálnej elektriky, hodím si sem kódovanie, kalkulačka pre dlhé kódovanie. No a tuto sa musím dostať na byte túto 18, kde v byte 0 je studená diagnostika osvetlenia poznávacej značky. Ja som si to už odškrtol, lebo to mám vymenené. Keby to mám zaškrtnuté, tak mi to bude hlásiť na prístrojke chybu. Keďže som to odškrtol, chybu to hlásiť nebude, pretože tu sa robí len studená diagnostika. Pri stretávacích a hmlových svetlách sa robí diagnostika aj za tepla, to znamená priebežné. Vidíte aj túto, vypol som si predné hmlové svetla, ale je mi to k ničomu, pretože tak či tak to robí tú diagnostiku potom. Takže keď tam nemáte dobré svetlá z CAN bus, tak aj tak vám to bude hádzať chybu. Takže na stretávacie a hmlové vám to je úplne jedno, či to tu vypnete alebo nie. Takže vypnem si studenú diagnostiku EŠPZ-ky, dám si krížik, tu už vidím, sa mi prepísal kód, štart, kódovanie prijaté, ukončenie komunikácie. Ďalej dajme tomu, že vozidlo pípa, bezpečnostný pás pípa a nechcete, aby pípal. Upozorňujem, že toto není návod, ako obchádzať nejaké zákony alebo niečo. Dajme tomu, že sa to týka vozidel na offroad, hej, na nejaký offroad, chcete si odstrániť pípanie, idem do prístrojovej dosky, 17 prístrojová doska, kódovanie. No a tuto, keď si dám, tak už vidím nejaké možnosti. A tu mám 7 čísel. Pre každé číslo je tu niečo, hej. Prvé dve čísla sú políčko 1, to znamená varovanie pre brzdové doštičky, varovanie pre bezpečnostný pás, varovanie pre kapalín do ostrekovačov. Toto sa sčítava, tieto veci sa sčítavajú. To znamená, ak chcem mať varovanie pre brzdové doštičky aj pre bezpečnostný pás, tak prvé dve čísla budú 03. 03, takže by som sem napísal 03. Keby chcel len bezpečnostný pás mať zapnutý, 02, hej. Ďalej Zem, Európa, takže tu mám áno, 01 je Európa a počet impulzov vzdialenosti, to už tam nebudeme dávať. Takže ak si chcem vypnúť bezpečnostný pás a mám tam bezpečnostný pás, v mojom prípade 02, tak keď nechcem mať zapnutý, tak dám 00, znova štart a hotovo a mám to prijaté. Čiže bezpečnostný pás na offroad mi pípať nebude. Ukončenie komunikácie. Potom tu máme centrálnu elektriku, to sme si ukázali. Máme tu elektroniku volantu, 16, kódovanie. No a tuto máme napríklad, keď si dorábate tempomat, vymeníte si páčku, to je v prípade, že podvolantová jednotka je na toto uspôsobená. Keď není, môžete si vymeniť páče, koľko chcete, nepôjde vám to. Keď je, že tam bolo v podstate len od výroby bez tempomatu, ale dá sa tam dorobiť,
tak pôjdete do elektroniky volantu, do tej 16, dáte si kódovanie a tu zase vidíte 7 čísel. Prvé dve, hej, normálne vozidlo, prevodovka manuálna, takže mám tu 00, prvé dve. Ďalej volant, nemá multifunkciu, takže tu mám nič, to je nič. Ďalšie vybavenie to nemám, palubný počítač a tu sa dostávame presne k týmto posledným čísielkám. Takže predposledné, či tu inak vidíte, že čoho sa to týka, ten otáznik je vždy vlastne to číslo, ktoré budete meniť. Takže predposledné číslo, palubný počítač, hej, mám palubný počítač a systém tempomatu. Takže predposledné číslo musí byť 4 a mám tu aj 4, takže mi to funguje. Keby som tu dal 0, alebo by som tu dal jednotku, že mám len počítač bez tempomatu, ale ideš, tak mi to nepôjde ten tempomat. No a zadný stierač nemám, keďže to je sedan, tak nemám. Takže v mojom prípade tu bude 5.0 a 41 na konci. Znova by som dal štart, hej, a je to vybavené. No a takto si tu viete v podstate cez toto VCDS-ko nakodovať, čo potrebujete. Sú tu rôzne veci, potom tu ešte CAN Gateway, máme tu kódovanie, kalkulačka, tu vidíte konkrétne, čo sa tu ešte dá. Ešte čo vám môžem ukázať, tak to je, ak chcete mať do zatáčky prísvit hmlovkavý, idete do centrálnej elektriky, kódovanie, kalkulačka pre dlhé kódovanie, dostanete sa na byte túto 23 a tu vidíte, že vnútorný algoritmus ovládania prisvietenia do zatáčky je aktívny, takže musím si zaškrtnúť, ak ho chcem mať aktívny a dám si tu pomocou hmlových svetiel. Hej. Dám si hmlovky, krížik preč, štart, znova mi to príjme ten nový kód a je to vybavené. A tým pádom, keď zatočím volant doľava doprava, zapne sa mi rovno aj hmlovka. Ja to ale nechcem mať teraz zapnuté. Kde som zase tu? 23. Není aktívny, dobre. Späť. Takže vidíte sami, ten program je úplne jednoduchý. Keď sa dostanem zase späť do úplne toho hlavného menu, môžem si tu resetovať servisné intervaly. Hej. Teraz sa to tu načíta. A potom môžem vidieť, že čo všetko tu môžem vlastne na základe tohto resetovať. Vidíte, pripomenutie servisu, hej, vzdialenosť od servisu, blablabla. Všetko sa tu dá pekne vyresetovať naspäť, aby vám to vlastne nerobilo potom problémy. No a ešte tradične, ako vždy, keď sa vám toto video ľúbilo, tak mi tam dajte prosím vás dolu like. Kto máte nejaký nápad, tak kľudne hoďte do komentára niečo, čo vás zaujíma, prípadne nejaký nový námet na video alebo niečo z tohto prostredia diagnostiky. Ak máte nejaké nápady, konkrétne nejaké otázky, konkrétneho nejakého kódovania, kľudne mi to sem napíšte dolu do komentára, ja si to rád prečítam a buď odpoviem, alebo môžem dotočiť ešte nejaké iné video prípadne. No a tí, ktorí ma neodoberáte, tak prosím vás, urobte to, je to najlepšia forma podpory pre mňa a budem motivovaný do ďalších videí. Takže ďakujem pekne za odber, ďakujem pekne za like, za komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.